Projekt Vinnej cesty Via Regia, Spišská kapitula Seredné, je projektom, ktorý je financovaný čiastočne z norského finančného mechanizmu a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Partnermi na ukrajinskej strane sú spolok vinárov a vinohradníkov Zakarpatska na čele s pánom Kováčom, niektorí menší súkromní vinohradníci a tiež veľmi nám pomáha katedra cestovného ruchu Užhorodskej štátnej univerzity. Prečo práve títo partneri? Títo partneri poznajú tento región, poznajú tento kraj, vedia nám povedať, čo to o víne, vedia nám povedať, čo to o turistickom ruchu, vedia vlastne odovzdať svoje skúsenosti, ktoré majú. Oni už pred 3 alebo 4 rokmi vytvorili v rámci Zakarpatska Zakarpatskú vinnú cestu, čiže vlastne tie skúsenosti, ktoré oni majú z tej Zakarpatskej vinnej cesty, nám odovzdali a my ich používame pri projekte Vinnej cesty Seredné Spišská kapitula. A máte informáciu, ako sa darí tej Zakarpatskej vinnej ceste? Zakarpatskej vinnej ceste sa darí veľmi dobre, majú dosť veľa turistov z Kyjeva, z iných častí Ukrajiny. Tá cesta je naplánovaná na 3 dni, je to taký predĺžený víkend tu na Zakarpatskej oblasti. Prichádzajú po vedňajších hodinách vlakom, berú ich na nejaké degustácie, jazdia vlastne po celej Zakarpatskej oblasti, navštívia zhruba 6 vinných pivníc a vinárskych závodov, no a potom v dobrej nálade, oddychnutí sa vracajú späť do Kyjeva, prípadne do iných častí Ukrajiny. Projekt historickej vinnej cesty Via Regia Seredná Spišská kapitula vznikol v apríli v roku 2009. Je naplánovaný na 16 mesiacov s konečným dátumom 31. júla 2010. O jeho potrebe a dôležitosti hovorí autor projektu Eduard Buráš. Združenie FEMAN prevádzkuje zariadenie, ktoré sa hovorí Európsky dom Spišská kapitula. Od roku 2004, ktoré je súčasťou malého slovenského Vatikánu, ktorý má názov Spišská kapitula. V priestoroch, ktoré máme v prenajme, sa nachádza aj kanonický dom číslo 5 a v ňom v podzemí je vinná pivnica. V tejto vinnej pivnice sú v latinskom názve asi 6-7 ornamentov, ktorí sú na stenách vyrité a ktoré dokumentujú históriu vinnej cesty vína, ktorá prichádzala z Tokajskej oblasti alebo z oblasti tohto rajónu alebo tej územie sa nachádzame aj teraz. No keď som trošičku pátral a som sa rozprával ešte s ľuďmi, ktorí žili alebo žijú a venujú sa histórii Spišskej kapituly, tak mi bolo povedané, že Spišské biskupstvo vlastnilo v minulých storočiach vinice a pivnice v Serednom. Keďže na Spiši víno nedozrieva, ale väčšinou sa tam rodia zemiaky, tak sme za tým pátrali a zistili sme, že práve aj že tu na v Serednom, kde Seredné môžeme vidieť aj na tejto mape, sa nachádzajú, dnes sme to mohli môcť zhliadnúť, tí, ktorí sme tu na vinné pivnice v dĺžke 2,5 km, ktoré v tom období niekoľko storočí naspäť boli súčasťou Spišského biskupstva. Vtedy to bolo Rakúsko-Uhorská monarchia a prakticky toto územie bolo súčasťou jedného celku a bolo na jednom území. A ja som rád, že práve dnes sme mohli vidieť so starostami práve pohraničných oblastí aj tieto pivnice a to územie, ktoré bolo vtedy súčasťou tejto vinnej cesty. A náš projekt Vinná cesta, historická vinná cesta Via Regia, Seredné Spišská kapitula, hovorí o začiatku a konci tejto vinnej cesty na oboch stranách. Dnes žijeme v zjednotenej Európe, delí nás schengenská hranica, sme súčasťou 27 štátov žijúcich v jednom spoločenstve, ale na druhej strane máme iba pár kilometrov k zóne, ktorému hovoríme Schengen, alebo k čiare, ktoré hovoríme Schengen, a ktorá nás delí a delí nie len ľudí, ale delí aj napríklad oblasti vína, pretože smerom do Európy je to víno suché, polosuché a tak ďalej. Napravo je to zase sladšie až do Moldavska, kde sú vína skutočne veľmi sladké. Aj dnes sme to mohli tu vidieť, odskúšať a degustovať. Čo je zaujímavé, že práve táto misia, by som to takto nazval, je prvou, kde sú aj ľudia rôznych zastúpení a môžeme pozorovať, že akým spôsobom ten cielený produkt, ktorý tento projekt má dosiahnuť, to znamená ponúka a zintenzívnenie cestovného ruchu v cieľovej oblasti, a tou cieľovou oblasťou sú pohraničné obce mikroregiónu Koromia a okolie a mikroregiónu Okná. To znamená, ak toto sa nám podarí a my sme trošičku tak by som povedal, v polovici tohto projektu, dnes vieme povedať, že kde sú jeho nedostatky, kde sú jeho, by som povedal, také chybné miesta, kde sú jeho diery, ktoré by sme radi nie celkom, ale zaistejším spôsobom vedeli napomôcť pomaličky začať plátať.
a jednou z nich je aj táto vinná cesta, ktorá by mala svojim konečným produktom ponúknuť zahraničným turistom návštevu vinohranickej oblasti východného Slovenska a Zakarpatskej Ukrajiny. Sú to dve možnosti. Ja na budúci týždeň odchádzam do Nemecka a práve túto cestu a tento produkt, ktorý by mal uzrieť svetlo sveta koncom marca, už ponúka na letnú sezónu, tak aby sme prvých turistov, hlavne z Nemecka, ktorí z Nemecka, Holandska, Belgicka, Poľska navštevujú Spišský hrad. Spišský hrad má veľmi vysokú návštevnosť v porovnaní s inými hradmi a často, ak by sa nám podarilo dostať nielen do kapituly, ale sem do cieľovej oblasti formou práve tohto produktu, tak jednak pomôže ľuďom, ktorí žijú v tejto oblasti môže pomôcť zvýšiť zamestnanosť, vytvoriť pracovné miesta. Vieme, že aj tu je to na týchto fotografiách, že práve v Užhorode a práve náš partner, ktorým je spolok vinohradov a vinárov v Zakarpatskej oblasti, už má jednu zakarpatskú vinnú cestu, ktorú môžeme predĺžiť alebo spojiť s našou vinnou cestou Via Regia. A myslím si, že aj dnes som skutočne veľmi rád tomu, že sa tu nás stretli dvaja vinári, ktorí jednak sú súkromní vinári, na druhej strane jeden druhý niečo hľadá, vedeli si navzájom vymeniť nielen skúsenosti, ale do budúcna sa ukázalo to, že by mohli aj spolupracovať. A kto by sa podarilo, tak okrem toho produktu, ktorý by sme vedeli ponúknuť cestovným kanceláriám alebo turistickým centrám, ktoré sa venujú aktívnemu cestovnému ruchu, tak zároveň by to pomohlo aj istým spôsobom takému oživeniu podnikateľského sektora, malého podnikateľského sektora v tejto veľmi, by som povedal, utlačenej oblasti, čo sa týka vzniku nových pracovných miest. Takže Via Regia, cesta po historických koreňoch vína.